97% ročne. Presne toľko sľubuje táto stratégia. Často na mňa vyskakujú videá, v ktorých ľudia ukazujú stratégie, ktoré zarobia stovky alebo až tisícky percent ročne. Tak som si povedal, že prečo to nevyskúšať, veď pasívny príjem 100% ročne nie je zlý. Dnes sa teda pozriem na Simple Markov Strategy. Pravidlá stratégie sú jednoduché. Očakávame 3 rovnaké sviečky idúce po sebe, na tej štvrtej otvoríme obchod a na konci štvrtej ho zavrieme. Hi, and welcome back. Today's strategy uses the Markov process principle for trading decisions. I backtested this strategy across 20 different assets, achieving an average annual return of 97%. The entire backtest was fully automated using Python language. And the code I will be using in this video is available for download. Pod videom je aj Python kód, ale mne sa ho nechce skúmať. Navyše, keď som si čítal komentáre, tak tam ľudia sťažujú na to, že ten kód proste neobchoduje tak, ako on to ukazuje vo videu, že sú tam nejaké odchýlky a proste to tak nefunguje. Ja to spravím trochu inak, aby to bolo aj vizuálne a dalo sa skontrolovať, či sa tie sviečky obchodujú presne tak, ako chceme. In this example, I'm showing 3 consecutive red candles. When this pattern occurs, we will enter the market on the next candle's open and close by the end of the day, or when the candle closes. Logika je jednoduchá. Po niekoľkých červených sviečkach očakávame obrat a práve na tejto ďalšej reverznej sviečke chceme zarobiť. At the end of the simulation, a na konci ukazuje aj výsledky, ktoré dostáva na jednotlivých asetoch. Know if we would run it simultaneously on all of these assets, how much we would expect. And that would be the sum of the returns that we got for each of the assets. But at the end, the sum of the returns is 1,223%. That's over 10 years of data. Now, if you divide by 10, that's around 122%. Čiže tieto výsledky mu vyšli za 10 rokov, takže priemerne ročne 120% returns per year. So the average return actually is 61%. Potom, čo tam započítal aj poplatky, teda fíčka za obchody, tak mu to vyšlo na 97% ročne priemere. That now we have 974%. Ja túto stratégiu testujem iba na Bitcoine, pretože z celého krypta ja nič iné tradovať asi nechcem, pretože Bitcoin je asi to jediné, čomu verím, že nemôže len tak z dňa na deň pacnúť na nulu. Na testovanie použijem Candleflow.io, pretože sa tam dá celkom jednoducho vyskladať tento obchodný algoritmus, ktorý si idem skúšať. Takže čo sa chystáme robiť? Chystáme sa testovať poslednú sadu sviečok, konkrétne 3 sviečok. Ak zistíme, že máme 3 po sebe idúce sviečky, červené, čo bolo predtým je jedno, obchodujeme denné sviečky a na začiatku tej ďalšej štvrtej otvoríme obchod. Čiže tu nám červená skončí, tu nám štvrtá začne, tu nám otvoríme long a dúfame, že to dopadne nejako takto. Že tá štvrtá sviečka bude zelená, aj keď som jej nakreslil červenú. A na konci dennej sviečky, čiže tu na niekde, robíme close. Takže ako začneme? Najprv potrebujeme získať data sviečok. Tie denné sviečky potrebujeme získavať raz denne, čiže o polnoci. Keď sa nám zavrie posledná denná sviečka, pozrieme sa na tú radu sviečok a zistíme, že či tam je ten pattern, ktorý hľadáme. Takže na to použijem scheduler, ktorý nastavím, aby sa spúšťal raz denne o polnoci. A tento scheduler bude robiť to, že zavolá, aké sú aktuálne sviečky. To nám spraví tento nód a chceme si vybrať jednodňové a použijeme iba zavreté sviečky, to je dôležité, lebo to, aká je sviečka aktuálne, nás nezaujíma, to by nás iba miatlo. Tento Candle Data Node nám slúži ako zdroj aktuálnych sviečok, s ktorým môžeme potom ďalej pracovať. Keďže si chceme kontrolovať, či sú tie posledné 3 sviečky červené, tak to sa dá s týmto nódom. Tento Candle Node potrebuje dáta, s ktorými bude pracovať, čo sú sviečky, a pošleme mu ich teda sem, odtiaľ. On pracuje s touto radou, koľko ich tu, 50. A my sa chceme pozerať na posledné 3,
či sú červené. Takže vyberiem si prvú a zaujíma ma, že či je tá sviečka bearish. Ak je tá sviečka bearish, tak pokračujeme tadiaľ. Ak tá sviečka bearish nie je, a teda je zelená, tak pokračujeme tadiaľ. Čiže chceme sledovať 3 sviečky v rade. Čiže teraz máme niečo takéto. A čo sa stane, ak príde 4. sviečka? Tiež červená. Čiže to je tá, na ktorej budeme obchodovať. Povedzme, že po týchto 3 červených sviečok začneme obchodovať tu. Kreslím to lepšie. Začneme obchodovať tu a skončíme tu. Čiže obchod je neúspešný, ale vznikli nám tu 4 sviečky, z čoho je znova splnené pravidlo, že posledné 3 sú červené a tak by sme otvorili ďalší obchod. A keby tam bola červená sviečka, tak otvoríme ďalší a ďalší. A to asi nechceme teraz, takže tu pridáme ešte jednu podmienku. A to bude tá, že 4. sviečka nesmie byť červená. Tým sme presekli ten reťazec červených sviečok. Čiže chceme, aby 4. sviečka bola zelená. OK. Toto nám teda splňa podmienku 3 červených sviečok po sebe. A ak je toto splnené, tak chceme otvoriť obchod. Čiže toto by sa nám malo otvoriť o polnoci. A zavrieť to chceme na konci dennej sviečky. Takže ako to spraviť? Proste použijem wait, počkáme si 23 hodín. Nemôžem tam dať 24 hodín, pretože keď otvoríme obchod o polnoci, teda polnoc 1 minúta, povedzme, počkám 24 hodín, tak sa tá sviečka uzavrie o polnoci, ale ďalší deň. Čiže chcem, aby to bolo na grafe pekne vidieť, že na jednej sviečke je nákup aj predaj. Takže dám čakať necelých 24 hodín, povedzme 23 hodín a 55 minút. A potom, po tejto dobe, spravíme proste sell. Nech už to dopadne akkoľvek. Takže čo sme tu naklikali? Každý deň o polnoci sa nám načítajú aktuálne sviečky. Tieto sviečky sa pošlú do týchto všetkých nodov, aby mali s čím pracovať. A kontroluje sa, či je prvá sviečka zelená, ak áno, pokračujeme ďalej, či je druhá sviečka zelená, či je tretia sviečka zelená, či je prvá sviečka červená, druhá červená, tretia červená a či je štvrtá sviečka zelená, aby sme tam nemali tú nekonečnú radu neúspešných obchodov. Ak je toto splnené, tak otvoríme obchod, a počkáme si necelých 24 hodín a zavrieme obchod. Ak sú tieto niektorý z týchto nodov nesplnené, povedzme, že prvá sviečka je červená, druhá sviečka je červená, ale tretia sviečka je zelená, tak nerobíme nič. Nemusíme to nejak napájať nikde, proste nerobíme nič a ďalšia akcia sa bude uskutočňovať až vlastne o 24 hodín, čiže na ďalšiu polnoc. Skúsime si to odsimulovať. Dám si tu denné sviečky, aby sme to videli. Tak pozrieme sa, či to obchoduje tak, ako sme mu zadali. Čiže máme prvú sviečku, červenú, druhú, tretiu. Na štvrtej tu sme otvorili obchod, tu sme zavreli profit. Ideme ďalej. Prvá, druhá, tretia, znova tu sme otvorili, zavreli. Vyzerá to celkom dobre. Ako to bolo ďalej? Jedna, druhá, tretia, štvrtá bola červená, tu sme prerobili. 1, 2, 3,
open, close, 1, 2, 3, open, close, teda zhora, open, dole, close. Takže vyzerá to, že to robí to, čo má. 1, 2, no to bol krásny obchod toto. Prvá, druhá, tretia, open, close, paráda. Za tento rok 2025 to zarobilo vo výsledku nejaké 2%, čiže nič moc. No, aj keď sa zdá, že ten reverse celkom dobre vychytáva, tak vo výsledku je to dosť slabé. Skúsim to upraviť ešte inak. Odstraním túto štvrtú podmienku, aby sa nám stalo to, že aby som túto stratégiu upravil tak trošku martingale, alebo jak sa to vyslovuje. A to tak, že tak napríklad tu prvá červená, druhá červená, tretia červená, otvárame obchod sem, zatvárame ho sem v strate, ale keby sme ho otvorili ešte na ďalšej sviečke, tak to už by bol celkom pekný profit. Čiže skúsim upraviť stratégiu, aby to obchodovalo takto. To mi stačí odstrániť tento jeden nod a spojím. Čiže tým docielim to, že kontrolujem prvú, či je prvá červená, druhá červená, tretia červená a následne otvorím obchod. A ak ten obchod nevyjde, tak vzniknú nám 4 červené sviečky v rade a z toho budú znova 3 posledné sviečky červené, čiže podlienka je splnená a otvoríme obchod. No teraz nám už to vyšlo trošku lepšie, už tu máme výsledok nejakých 9% na miesto 2 za rok. Čiže pozrieme sa, ako to vychádzalo, tu nám vyšla zelená. Tu je to vidíte. Prvá, druhá, tretia. Tento obchod nám nevyšiel, ale otvorili sme hneď za ním ďalší a tento nám už vyšiel. Takže sme tu stratu vlastne dobehli a ešte aj niečo viac zarobili. Jeden neúspešný obchod, druhý a ten tretí už vyšiel, je také trošku kasíno. Pozriem, ako by to vyzeralo na minulom roku. Tie percentá sú také trochu, záleží koľko tu mám nastavených dolárov. Keď to budem stále otvárať za presne tú sumu, ktorú mám v portfóliu, tak by tie percentá mali byť ešte lepšie. Už tu nejakých 20 za minulý rok, koľko by to bolo za aktuálny. Tak nejakých 16. Čo nie je zlé, koľko bol drawdown? 11%. To je 11% by malo byť asi odtiaľ po odtiaľ. Čo mňa ale zaujíma je, koľko sme sa prepadli pod naše portfólio, kde sme začínali. Začínali sme tu, na čo je 10 000. Klesli sme trošku nižšie. Tu na to v grafe nemusí byť vidieť presne, kvôli tomu, že vždy, keď sa nejaký obchod otvoril alebo uzavrie, tak sa počíta, v akom sme stave nášho portfólia, teda aký máme profit. A čo tu ale nemusí byť vidieť a často to aj v backtestoch vôbec nie je vidieť, preto vám môže stratégia v backteste výjsť fajn, ale v skutočnosti vás likviduje. Pozrieme sa na to, kde to dobre vidieť. Backtest, vlastne ten profit graf ukazuje. Aj tu sme realizovali nejakú stratu, ktorá mohla byť napríklad tu. Ale tento spodok je tento spodok. Ale čo backtest neukazuje, je tento knot. Čiže tento knot, my sme tu síce zatvorili nejakú stratu, ktorá nám klesla takto, ale v skutočnosti nám tu sekol knot a v tomto grafe by to malo byť na nejaký okamih krátky až takto.
ale tu to nevidieť, čiže kvôli tomu som tu pridal toto vlastne ukazuje maximálny pokles portfólia od toho, ako sme začali. Čiže takýto knot, ktorý by bol napríklad aj tu na. Sice sme zatvorili v pluse, ale naše portfólio sa chvíľu dostalo celkom dosť nízko. V grafe to nemusí byť vidieť, ale toto číslo nám hovorí, o koľko sme sa prepadli maximálne, čiže nejakých necelých 5% z našich pôvodných 10 000, takže na nejakých 9500. Tu vidíme, že sme na 9800, ale v skutočnosti sme boli až na 9500 niekde tu. To je len pre ilustráciu, keď si toto je obchodované, teda backtestované na spote. Čiže keď si tu počítam, že chcem použiť nejakú páku, na spote mi to spravilo 15%, chcem použiť páku 3, takže pri páke 3 by som sa dostal minimálne, teda maximálne by mi portfólio kleslo o 15%. Je toto krát 3, čo je celkom v pohode, si myslím, riziko. Dobre, tak to by bolo asi na dnes všetko. Ak by ste narazili na nejakú zaujímavú stratégiu, ktorá je ultra super profitabilná, kľudne mi ju pošlite do komentára alebo na Discord. Rád sa na to pozriem, či sa na tom dá fakt dobre zarobiť. Dobre, to by bolo na dnes všetko. Znova mi vypol kameru po 30 minútach, takže už sa s tým musím naučiť asi robiť. Nezabudnite dať koment, like, odber, číslo na vašu frajerku a čaute na budúce.